Toto je Rádio Slovensko. Noemi Muková, dcéra tohto legendárneho speváka, je tu u nás v štúdiu. Ty rozdávaš mnohým ľuďom, ktorí sú okolo teba, tiež radosť v podaní svojich umeleckých ambícií, ktoré pretavuješ na pódiu. A to možno mnohí ľudia nevedia, že ideš síce v šľapajách svojho otca, ale nie len tým spevackým smerom, a ty tancuješ. Ty si dokonca majsterka sveta v scénických tancoch. Je to tak. To sa ti ako podarilo? No, podarilo sa to tak, že som dlho trénovala a dlho som sa tomu venovala. Neexistovali žiadne víkendy, stále som bola na sále a v kolektívnom tanci sme teda vyhrali prvé miesto na majstrovstvách sveta v Porečí. No a teba na jeseň, ale už si určite vo veľkých prípravách, čaká jeden krásny projekt, v ktorom sa teda ocitneš ako účinkujúca, je to Depeche Mode. Je to spojenie kapely, alebo teda hudby kapely Depeche Mode so slovenskými symfonikmi. Tvoja úloha v tom bude opäť taká víla, ktorá tam čo bude tancovať, aj spievať. No víla, ktorá zatancuje a zaspieva, presne tak. Čo budeš mať ty ako tú svoju skladbu, ktorú chceš prezentovať? Tak, ktorú budem spievať, tak to bude Condemnation a tancovať budem na Dressed in Black. Predpokladám, že teda tanec, spev, to je to, čím asi pôjdeš v živote ďalej a budeš robiť radosť mamine? Áno, tak Tatinovi, verím. Tanec, spev a verím, že aj trošku to herectvo, tak na tom ešte stále je veľa čo robiť, ako aj na tanci a na speve, ale v tomto som ešte taký trošku nováčik, ale tak snažím sa. Toto je Rádio Slovensko.